K ihrisku, ktoré je za mnou, mám veľmi blízky vzťah. Pred pár rokmi som ho postavil s prostriedkom nadácie Slovenského plynárenského podniku. Vtedy sme s chalanmi, ktorí chceli cvičiť workout, zozbierali viac ako 3500 hlasov v elektronickom hlasovaní. Získal som grant v hodnote 6000 eur a postavili sme takéto krásne ihrisko. Dodnes to ihrisko stále slúži svojmu cieľu. Na šport v meste Púchov sa vynakladá ročne 1 300 000 eur a na kultúru 550 000 eur. To musí byť predsa v meste Púchov vidno. Potrebujeme, aby sa jednotlivé športy a jednotlivé kultúrne oddelenia rovnomerne a spravodlivo financovali. Aby sme mali bezpečné školské ihriská, dobre vybavené pracoviská pre kultúru a rovnako aj pre šport. Aby sme zmysluplne dokázali využiť krásne okolie, ktoré nám príroda poskytla, Váh, Bielú vodu, Ilachovec. Za 2 milióny eur musíme v meste dokázať viac.